5. ročník behu na Husárik o pohár primátora mesta Čadca na počesť Dňa študentstva sa uskutočnil v štvrtok 17. novembra. Pretek odštartoval výstrelom z pištole o 11. hodine primátor Čadce Milan Gura a pretekári sa vybrali na trať. Trať sa začína pred budovou Mestského úradu, vedie prevažne v lesnom prostredí po asfaltovom povrchu a po 4 kilometroch prevýšenia 290 metrov sa bežci dostanú do cieľa pri horskom hoteli Husárik. Počasie sa vydarilo, ale tento rok sa pretekári potýkali aj s námrazou. Prvý pretekár v kategórii mužov do 40 rokov a zároveň celkový víťaz preteku Jozef Urban z IME Demolex Bardejov dobehol do cieľa po 15 minútach a 15 sekundách a bolo jasné, že traťový rekord Roberta Rolka z 2. ročníka opäť odolal s rozdielom 16 sekúnd na víťazný čas. Počasie vyšlo, to bolo ako prvorade, no a bežalo sa mi dobre, len na niektorých miestach sa mi prešmikovalo. No a ako som chcel bežať, môj cieľ bol na traťový rekord, ktorý mi nevyšiel. Chýbalo 15 sekúnd, tak dúfam, že na budúci rok mi to vyjde a že prekonám traťový rekord, ale v tom, keď aj vyjde počasie. A ako ste spokojní s organizáciou? S organizáciou, tak na to, že je to taký menší pretek, tak organizácia bola celkom super. Môžem pochváliť organizátorov, takže ja som spokojný. Ako druhý v kategórii mužov do 40 rokov dobehol do cieľa Matúš Jurečka z TAT Martina, tretí skončil Branislav Šarkan z Martina. V kategórii mužov na 40 rokov sa stal víťazom držiteľ časového rekordu z 2. ročníka Robert Rolko z EŠKP Žilina. Na druhom mieste sa umiestnil Robert Kováčik z AŠKP Žilina a tretí skončil Zdeno Koleda z MK Rajec. Na 4. mieste sa umiestnil domáci pretekár Ladislav Sventek z EŠKP Čadca. V kategórii žien do 40 rokov zvíťazila Lucia Šotkovská z Mostov pri Jablunkove, nasledovaná Monikou Pišovou z AK Baník Prievidza. Na 3. mieste sa umiestnila domáca Lenka Zalubilová z AŠK Grafobal z Skalica. Běží se tu hezky, hezké počasí vždycky vyšlo, náročná trať to je, ale říkám, jako docela hezké. Ako ste spokojná s organizáciou? Taky perfektní, jako člověk doběhne, čajíček, občerstvení, příjemní lidé. Čo vás čeká v najbližšej dobe a či tu prídete aj budúci rok? Tak určitě, jestli bude zdraví, tak určitě přijdu zase s celou rodinou, protože běháme celá rodina. Teď nejblíž asi ještě na mostech u nás skalka, běh na skalku, taky hezký běh, taky 4 kilometry do kopce. Áno, dnešný pretek si myslím, že sa vydaril na 100%, jubilejný 5. ročník, ideálne počasie, prekrásne, to, čo si môžeme prijať. Ďalej prekonaný počet pretekárov, to znamená 116 pretekárov, to je neskutočné. Veľmi som potešený, že veľa mládeže, študentov stredných škôl, dokonca aj základných škôl a ďalej aj je to pretek medzinárodného charakteru, nakoľko prišli pretekári z Českej republiky, z Poľskej republiky a slovenská špička. Traťový rekord prekonaný nebol, ale iba o 14 sekúnd. To znamená, že Urban, ktorý sa chystal prekonať dnes traťový rekord, ten záver mu trošku nevyšiel a tých 16 sekúnd ho trošku mrzí. Hovoril, že na budúci rok sa pripraví lepšie a traťový rekord bude určite prekonaný. Ja by som chcel poďakovať touto cestou nielen pretekárom, tým všetkým, ktorí vybehli, spoluorganizátorom, hlavne mestu Čadca na čele s primátorom mesta inžinierom Milanom Gurom, ďalej vedeniu horského hotela Husárik za poskytnutie priestorov, občerstvenia, je to vynikajúca vec. Ďalej firme Autoprofit za ceny, ktoré poskytli do tomboly a vecné ceny pre pretekárov. Ďalej spoluorganizátori ešte akciová spoločnosť ZZO Čadca, ďalej
mestská polícia, mestský podnik, ktorý všetko bolo zabezpečené, keby napadol sneh, takže všetko bolo prichystané, aby boli preteky pripravené na 100%. Čím bol tento pretek iný a bolo ťažké ho zorganizovať? Iný bol tým asi, že nám to počasie vyšlo ideálne, ťažké zorganizovať, nakoľko sme našli, ja si myslím, že dobrú spoluprácu s mestom, s pánom primátorom, takže nebol problém zorganizovať. A takisto aj, ako som spomenul, nám vyšlo vedenie horského hotela Husárik v ústretí za priestory, ináč by to bolo strašne komplikované, takže ja si myslím, že sme veľmi šťastní, že ten jubilejný 5. ročník takto dopadol. Ale vráťme sa k pretekárom. V kategórii žien nad 50 rokov zvíťazila domáca pretekárka Anna Balošáková zo Starej Bystrice, nasledovaná Evou Budinskou z OBU Polupsie a Janou Koledovou z MK Rajec. Najmladším bežcom bol 8-ročný Alex Nevedel zo Zborova nad Bystricou. Ako sa ti dneska bežalo? Dobre. Pripravoval si sa nejako na ten beh? Aha. Ako? Behal som ku chati naspäť a tak. Aké behy si už absolvoval a čo ťa čaká? Neviem, čo ma ešte čaká. A kde si už bežal? 5 kilometrov. Tak. No s kým si tu? A za koho si tu? S tátou, s babusou tu, s bratom aj s ešte jedným bratom. Odkiaľ si? Zo Zborova nad Bystricou. Ocenenie obdržala aj najstaršia pretekárka Mária Marcibalová z Čadce. Tohtoročná majsterka sveta z Talianska v behu do vrchu vo svojej kategórii. A pretože je to žena, tak jej vek neprezradíme. Ťažký týždeň po majstrovstvách sveta, to bol Taliansko, hodinovka, Chopok Sever a Rača, takže to som bola úplne, a ešte jedna Rača dolu, ako sa bežalo, takže už akože oddychujem, ale tak keď som doma, tak som si povedala, že to musím ísť nejako vybehnúť, že no prišla som, u mňa je výkon už to, že to vybehnem, ja bojujem sama so sebou, lebo tu nemám kategóriu, že to sú všetko mladé kočky, no ale tak vybehnem, no výjdem, spokojná. Hovorí primátor Čadce Milan Gura. Som rád, že môžeme pokračovať v tejto tradícii. Predsa beh na Husárik, mladí bežci, ďalej bežci z iných republik ako Slovenska, Česká, Poľska. Ja som veľmi rád, že rekordný počet pretekárov sa dnes prihlásilo a že sme ich mohli aj my na meste vytvoriť také podmienky, že sa im bežalo v prvom rade dobre a že dobehli všetci v zdraví. A mrzí ma jedna vec, že sa nám nepodarilo prekonať ten traťový rekord 15 minút, chýbalo asi 15 sekúnd, čiže budem sa tešiť na budúci ročník, ktorý určite bude. Chceme ho zorganizovať, chceme napomôcť takýmto aktivitám športovo-spoločenským, no a teším sa, že na budúci rok hádam ten rekord padne.